Vítajte u ďalšieho dielu Zárodníka. Minulý diel prvý bol úplne škaredý. Zrejme to nevedel som, že to bude také, proste, áno, bol taký. A neviem, sa mi to vyplo. Úplne celé to bolo skažené. Takže ospravedlňujem sa za to, dúfam, že toto bude mať aspoň trošku lepšiu kvalitu. To je náš keček, ako naozaj. Ok, minulo sa ma to omylom vyplo, takže už na to budem dávať veľký pozor. Takže ok, to spravilo sa so mnou. Tak, ona sa ešte nezobudila, tak ja idem zobudiť Julka. Juli, stávame. Zoberieme aspoň toho plišáka, nieca. Tak, hej. Potom, deti, poďte do kuchyne. Máte ešte chvíľu čas, ale že fakt malú chvíľku. Chcete poď do kuchyne. Tak, ja sa zatiaľ pripravím veci. Takže ona vraj, že školke dostane nejakú alergiu, že nemôže papať a nemôže sa ani hrať, že môže iba spinkať. Že môže sa iba fakt malú chvíľku hrať, takže je tu zbalím dudlík. To je tá prichystaná posteľ. Dúfam, že fakt ľudí, keď sa vám toto video bude páčiť, tak dajte určite odber a like. Budem moc rada. Abo mám strašne veľa shortiek, mám málo dlhých videí, takže preto sa to snažím inak urobiť. Inak budem mať viacej inak týchto kaboka. Mám tam Minecraft a tuším dve Robloxové. Kto má rád Roblox, alebo to kabok, alebo Minecraft, určite mi môžete napísať do komentáru. Keď nie som, prepáčte, že nerozprávam po česky, lebo ja bijem v Slovensku. Takže, ok. Tak, ja si tu niečo rýchlo napíšem. Deti, ku stolu! Prepáčte, že som slyšela hlas, lebo som zabudla, že ona je rodinka veselá. Hej, zase papať. Prepáčte, ľudia, sa fakt snažím, aj to tak nebolo. To prvé videjko sa mi to kaboka natáčalo veľmi rýchlo. Takže musím vám ďakovať, že keby ste sa ho rádi pozreli, tak máte dole popisku. Niekde, ani. To bolo všetko zotrené. No, takže, detičky. Malej Julinke tu dám ako mliečka, ako vždycky. Doktor mi minule povedal, keď ešte som nenatáčala, no naozaj ne, prepáčte, že sa to nemá zohrievať, bolo na papiera, takže som to tedy zohrala, preto ti bolo tak zle. Takže a dneska si spravíme vajíčka. Viem, bude to trebať celkom druhom. OK. Tak. To neraz si tu dáme do umývačky. Zatiaľ. Spravíme vajíčka. To je horúce. Tak? No. Tak, môžeme vypúť špekáčik. A ja si asi spravím cestovinky. Tak, a toto druhé vajíčko dáme krásne tatovi. Asi budú aj iné diely, takže sa máte na čo tešiť. Samozrejme, toto bude len až si tak do 12. dielu. Už viac sa nebudem točiť. Takže, a potom budeme točiť iné rodinky a tak. OK? Nemám inak s tým nič spoločného. Tak, jak som hovorila, si tu uvarím cestoviny. Tieto som ešte nikdy nemala. Takže si ich môžem spraviť. Aspoň ochutnám.
jak sa hovorí, aspoň ochutnáš. Aspoň niekedy, hej. No, takže si tu je napísané, že máme rozbaliť. Prepáčte, to je môj brat. Palacinky. Takže tu dáme a máme zapnúť šporáčik a mama chvíľu čaká, kým sa to opeče. Tak. Akože sa to chvíli opieklo, dajme tomu. Ja si musím pojíčať detskú misku. Prepáčte, že to je tak malá miska, ono nič iné nemajú. Tak, dneska dám všetkým čistú vodu. Musíte piť aj troška zdravie, keď ste včera mali kolu ku koláčiku. Tak. Na čo to je táto polička? Jaj, tam sa dá vlastne takéto. OK, prepáčte. Dúfam, že to fakt nebude také zlé ako aj to, lebo som tam nedokúkala celé. Ja tiež kúkam môj kanál, mám pokrát viac kúkam nejakých youtuberov. Takže nás kúkam taká boka. Som sa do toho ako zamilovala. Jo. A určite všetky moje fanoušky mi poprosím, aj ste mi dali, vlastne toto je na tie pitia. Aj ste mi prosím dali like, odber. Mám strašne málo odberateľov, neviem ani koľko mám, neviem jak sa to pozerá, lebo som strašne malá youtuberka. Všetky ďalšie len už tak málo. Strašne málo. Takže sa máte na čo tešiť. Na ďalšie diely určite dojdeme niekedy. Niekedy rozhodne. Takže mi držte palce. Samozrejme keď to budete kúkať, toto sa ešte musí potom nahrávať. Dlho sa to inak nahráva, to prvé. Neviem, či sa to bude dlho nahrávať, lebo to prvé sa tak krátko nahrávalo. Preto OK. Môžeš si ísť tam zapisovať do tej školy. Zajtra už ideš, vieš o tom? Viem. Dnešný deň ubehne rýchlo. Takže tieto diely budú až 3 dni. 3 deň. Takže ona bude dvakrát v škole, ešte si tam potrebuje niečo dopísať. Táto není školkotelku asi, hej, a fakt prepáčte, že vám to tak vyrušujem, to chodenie, keď ne, fakt nejsom za to rada. Nejsom, tu už máš potoch, že ty škole nemôžeš jesť, máš na všetko, čo tam varí alergiu, takže, OK, môžeme ísť, môžeme. Takže, môžeme ísť. Konečne. Keď sa toto videjko rozhodne bude páčiť, a to myslím vážne, tak dajte like, budeme moc radi, teda ja rada. Určite dáte aj Tobiasovi, ten je to sused. Môžeme raz si natočiť video z Toka Boka alebo Roblox. Lune, nemám s tým žiadny problém. Prepačte, len tu mi dajte chvíľočku. Dúfam, že si sa už dnešnú dobu, prepačte, ne. Doherne, detičky, ktorý som už zabudila. Ne, ešte nie. A prepačte, zase tá slovička, ale to na moment. Dúfam, že sa už dnes bude správa slušne. Ne. Na ti inak zavolám hneď rodičom. Dobrý deň, pani učiteľka. Mne mala hovorila, že má na vaše všetko jedla vodu alergiu. Áno, ona je tu v školke tak smutno a tak kvôli tomuto chlapcovi fúri mňa uráža, alebo niečo, takže prepáčte, že tak hovorím potichu. Fakt, keď to bude zlá kvalita, fakt sa ospravedlňujem, keď to bude dobrá, tak vám to odpúšťam. Prepáčte, to som len za tú mám brusovka. No áno, ona je taká, že ona proste nemôže jesť a môže sa iba chvíľku hrať, neviem kvôli čomu, ale proste kvôli tomu to musí. Inak to nejde. Aha, dobre. Tak ja to vyložím. Ahoj.
Tak, Juli, ty máš tú alergiu. Vidím, že si to zobral smulík, takže si ho rýchlo daj. Dám ti pliešaka do postielky. Keď chceš, tak sa s ním môžeš ešte hrať, ty chudierko. Budem ťa tu radšej takto držať a budem teba sledovať. Hej, mám urobiť tamto? Ježiši, na španielčiaka, nebo že? Nie, ja to urobím. Vača, ča, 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 ča. Čo sa deje? Som nesledovala. Pošiel niekto. On mi dal facku. Nedávaj mi nám. Ty, až to sa nemá robiť. Ty chudiero, aj tak už by si mala ísť spať. Už je pohriadku. A nechcem aj ísť aj spať. Prečo sa s ňou nesúhľať? No ona má proste takú alergiu na všetky deti. Takže musí byť ďalej pri nich aj na jedlo z našich kuchárov. Takže ona už teraz krásne spínka. No nespínka, len môže iba ležkať. Čo len musí, keď nechce spínkať. Vidíte? Chudero. Dúfam, že aj vy tak nedostanete raz alergiu. Doma vraj, že tak nemá. Takže to zaujíma. Bola prihlásená na prespavačku. Dnes majú túto prespavačku. Takže takže sa máte na čo tešiť. A dneska budeme robiť ako knižku, takže už máme. Minule sme čítali o tejto mačičke. Takže dneska budeme čítať o tom Dodinovi. Alebo možno nie. Tak, detičky. Musíte sa trošku ďalej držať. Ona má alergiu na detičku. Takže ďalej, OK? Vždycky ďalej. Môže iba chvíľku sa hrať. Dneska nikto nesedí v strede. A nechcete byť do toho zlého. Musíš, bohužiaľ. Ešte nie je to chýba. Ježiš, ona tá strašná. Ďalšia. Táto dneska mala prísť. Maminka, tak už som tu. No. Môžete si spôsobiť so mojou sestričkou, pretože mám nejakú alergiu. Áno, kľudne. Sestrička, pretože ty máš alergiu. Áno. Nešam. Chcete sa ísť napapať? Mama mi povedala, že dnes sa môžeš. OK. Keď chceš, tak sa môžeš iba sadnúť. To bude lepšie. Pani učiteľka mne mama povedala, že to je moja sestra, že ja som semečka, takže to aj ona učí. Takže prepáčte, že vyrušia. Že ona mi povedala, mama, že ona môže jesť, len ona sa môže vybrať a vybrať si žena, že len tam bude sedieť. Kľudne, nemám si žiadne informácie. Máš aj s pliešakom kľudne. Preto nosím mikinu do školky. Keď chceš, môžeme ti dať iba mliečko. Iba tisú vodičku? Nie. Ani tisú vodičku? Nie. OK, tak budeme mať iba pre 4. Dajme hlavne na tých dvoch pozor, na tohto a na tohto a na ňu. OK, lebo oni strašne, tam ten chlapec strašne robí zle. OK, to sa nie to je užiteľský. OK. Niečo budem vedieť určite uvadiť. Takže dáme napríklad 9 tieto 600-vinky. Tak sa chvíľu budem mať aj ja.
Počte. Ja, už sa to peluje. Počkajte chvíľku, potrebujem tieto misky. Yes, už som ju dostala. Prvú som dostala. Yes. Druhú som tiež dostala. Yes. Prepáčte, že tak kričím. Dneska vodu nebudú mať. A sa to zatiaľ prosím ešte. Ste to posledné. Takto. Prepáčte, že ten názor, ale to nikam nemá ináč. To už je moc opálené. Ja vlastne jednu misku som sa snažila úplne bytočne ubrať. Pane, ešte tieto tu musíme ešte raz tak moc opálené, lebo som ich nakryla a nie sú tak opálené. Takže to samozrejme už si myslím, že určite bude krajší. To už je moc. Kiri. No samozrejme ešte dneska budem nadoceliť z Robloxu Murder Mystery. Keď sa samozrejme toto urobí, naši tie deti neším toho nášina budú stekať. Ty si teda nechtěla? Áno, ja som nechtěla. Dneska mám byť ešte iný. Ježiš, ja neobím také. Mali ste ich doma, ne? Neviem. Hej, to sú moje. Prepáčte si mi ich, ona mi ich dá do ruky. Aha. Tak to mi nedaj. Pani učiteľka, vy si niečo prosíte? Ne, dobre, prosím. Ona má chorobu od detičiek, ale od veľkých to nemá. Oni všetky, my všetky, také, ona mu bude herní s ňou, lebo ona nemôže byť pri dedička, ona si chvíľku pospinkala, no nepospinkala, ona len meškala, lebo ona robí tak, a to nerozprávam vám, ale táto učiteľka deťom dopísa milión. Tak, tu zoberiem jedného druhého a ja tak rovnako. Jedného, druhého. Ja sa im na mestočka. Je to smutne ľúbiť doma. Kto nevede, to sa táto posťada takto. Niekto to má, niekto ne. Pes. To už tak bolo. Áno, toto je tak. Tak ja pojem s ňou dohrnem. OK. Dúfam, fakt verím, že táto kvalita bude zase taká zlá. Tak pôjdeme my spolu doháňať. Ja som unavená. Nepôjdeš, bo tam sú detičky, ty sa musíš stále držať detiček. Môžem sa na vaše miesto kľudne. Prepáčte, na chvíľu sa to oni budú hrať. Fakt mi to morsí, ale asi sa vypne obrazovka. Dajte mi minútku.